Pán poslanec Uchánek. Ďakujem za slovo. Edo, dobré vystúpenie, plné argumentov. Zdôraznil si doporučenie Rady rozpočtovej zodpovednosti štátu aj doporučenie Európskej komisie. A zaznelo aj to, že prečo by sa nemali použiť dodatočné financie na zdravotníctvo, na školstvo. Takisto sú tam problémy, dokonca to mala byť priorita. Ale ja by som pridal ešte jeden argument. V zdravotníctve je dlh okolo miliardy. A to je len taký, o ktorom dneska vieme. O skrytom dlhu nebudem ani hovoriť. A len nemocnice majú okolo 600 miliónov dlh. A pritom doteraz minister financií nepristúpil k odlženiu. A odôvodnil to tým, že zdravotníctvo a minister financií musí najprv ukázať a dokázať, že vie zaviesť v zdravotníctve efektivitu a plniť to tak, ako treba. A ja tu vidím veľkú paralelu, lebo aj minister financií sa musí chovať zodpovedne a ja si myslím, že aj každá vláda, aj vládna koalícia sa musí chovať zodpovedne. A pri tých diaľniciach sa veľakrát ukázala neefektivita, predraženie, nepripravenosť. Ja si myslím, že tu je veľká paralela s tým, ako sa chová minister financií. K financiám sa treba chovať veľmi zodpovedne. Ďakujem.